Gaslighting prebieha často v stupňoch. Je tak malý, že si ho z začiatku možno ani nevšimnete, lebo naozaj nevenujeme tomu pozornosť, keď niekto nám povie niečo, čo nesedí úplne do nášho obrazu. Až keď na vás gaslighting pôsobí dlhodobejšie, začnete sa cítiť depresívne, beznádejne, bez radosti. Možno tak, ako že niekedy ste sa zvykli aj tešiť, ale teraz sa cítite tak, že nemáte ani radosť, ani hnev, ani smutok, ani nič. Možno taký bez emócií, bez pocitov. Ak vás gaslighting začne nahlodávať, tak máte pocit, že už ani neviete, kým ste boli, než ste začali pochybovať. Často si všimnete, že premýšľate o tom, či ste to takto mali urobiť, alebo ako ste to mali urobiť. Môže sa stať, že to máte naozaj len k jednej osobe, ale tento vzorec sa potom môže rozšíriť a ak vás gaslighter sa snaží izolovať od ostatných, tak sa táto pochybnosť o tom, ako sa správať medzi inými ľuďmi, tak sa rozširuje aj tam ďalej. Prvou fázou, ktorou gaslighting prechádza, je nedôvera. To je to Tomášové vyjadrenie, ten chlap, ktorý sa nás pýtal na smrť a chcel dostať do postele. Je to niečo tak, je tam trošku pobúrenia a vôbec prekvapenia, šoku, že vlastne vôbec neveríte svojim ušiam, že niečo také povedal. V tej prvej fáze si môžete myslieť, že ste zle pochopili, ako to myslel, alebo že to bol len nepodarený vtip, sarkazmus. A aj keď ste chceli už v tej dobe partnerov súhlas, že ste chceli, aby vám to vysvetlil, alebo tak ešte ste po ňom tak zúfalo netúžili a vlastne ste túto jednu udalosť len tak pustili. Ale už aj takýto jemný gaslighting, keď nejakú dobu trvá, tak vo vás môže vyvolať zmetenosť, frustráciu a úzkosť, že prečo sa vlastne tieto malé situácie takto dejú. V druhej fáze sa snažíte aktívne obrániť. Hľadáte dôkazy, aby ste dokázali gaslighterovi, že sa mýli, že nie ste taká, ako si o vás myslí. Hádate sa s ním. Či už v skutočnosti, alebo vo svojej hlave. Že si premieľate rozhovory s ním a viete, čo by ste povedali. Cítite sa zlé, pretože ste považovaná za zlú dcéru, ale radšej budete tou trochu zlou dcérou, možno drzou, možno tou, ktorá nezvláda dostatočne chodiť na návštevy tak, aby bola vaša mama spokojná, alebo možno uznáte, že nie ste schopná tak dobre komunikovať, že máte možno trochu vzorce, ktoré z vás robia nie úplne najlepšiu partnerku, ale aspoň nemusíte cítiť, že máte takých hrozných rodičov, ktorí vás opakovane zahadzujú. Že máte partnera, pri ktorom sa cítite neisto, že sa necítite bezpečne. A vôbec túto časť si uznať, že možno tá chyba nie je vo vás, ale je to tým, že nechcete pripustiť, že sa vo vašom živote deje niečo, na čo sa nechcete pozrieť, lebo nechcete cítiť
tú bolesť, ktorá s tým je spojená. Táto fáza je spojená s takou posadnutosťou až zúfalosťou. Už neviete ako ho presvedčiť, aby ste získali jeho súhlas, dôveru a aby ste nestrácali, ale stále sa nevzdávate nádeje, že sa vám to podarí. Ale venujete tomu extrémne množstvo energie a začínajú trpieť vaše iné vzťahy alebo vaše iné povinnosti. Príklad, často sa strácate v myšlienkach aj v práci, že čo by ste mali urobiť, ako by ste mu to mali povedať, aby vás konečne pochopil, aby pochopil tú vašu časť príbehu. Tieto dve fázy, nedôvera a obrana, sa môžu rôzne striedať a točiť. Dokonca v tej druhej fáze takisto môžete prechádzať tiež do podobnej stratégie, že nevnímate to, čo vám ten druhý hovorí a vlastne jeho obviňujete z toho, aký je on na základe vášho presvedčenia a on môže rovnako reagovať a snažiť sa hľadať váš súhlas, že taký nie je. Potom môže nastať tretia fáza a to je depresia. V tejto fáze sa už nesnažíte dokázať, že váš gaslighter nemá pravdu, ale práve naopak snažíte sa dokázať, že gaslighter pravdu má. Pretože potom, keď budú môcť ísť veci podľa neho, tak vy konečne získate jeho súhlas, že ten súhlas je vlastne potvrdenie také, že existujete. Je to vyčerpávajúca fáza, lebo už neviete, nemáte na koho sa obrátiť, už ste tou troskou zúfalou. Napríklad, ak by vzťah Zuzky a Tomáša ďalej pokračoval, tak a Katka by podľahla tomu, čo si Tomáš o nej myslí, tak by sa cítila úplne na dne zle, pretože možno by prestala chodiť medzi ľudí, lebo nechce flirtovať a nechce sklamať Tomáša. Dáva mu za pravdu, že áno, že keď je s ľuďmi, tak flirtuje a preto teraz nechodí medzi ľudí. V tejto fáze už nemáte silu sa hádať. Gaslighting je náročný, pretože často si ho práve nevšimneme dostatočne zavčasu, aby sme dokázali na ňo zareagovať a ubrániť sa mu. A keď sme dlhodobo vystavení gaslightingu, tak sa vlastne ani brániť postupne nechceme, lebo jemu sa ťažko bráni, keď vlastne chceme nadväzovať vzťahy. Keď chceme byť vo vzťahoch s druhými ľuďmi. A jedinou účinnou obranou, ale to neznamená, že sa s tým nestretnete, je vytvoriť si a staviať na svojej vlastnej sebahodnote, na tom dobre sa poznať, vedieť, kto som, čo chcem a prečo to robím a stať si za tým, čo máme radi. Stať si za tým, čo máme radi, čo radi robíme týmto a tým sme nepotrebujeme a nechceme sa voči druhým kvôli tomu, že niekto si o nás myslí niečo iné, meniť. Áno. A tu je taká tá tricky part v
v tejto časti, lebo vlastne keď vstupujeme do vzťahov, tak máme predstavu, že potrebujeme robiť kompromisy, vychádzať si navzájom v ústrety. A zároveň vzťah je o to, aby sme sa stali tou najlepšou verziou samých seba. Že vlastne ten partner v tom skutočnom zdravom partnerstve nám partner pomáha stať sa lepšími, než sme. A keď nám partner komunikuje, že niečo nerobíme úplne správne, tak samozrejme, že chceme a snažíme sa a chceme to urobiť lepšie. Ale čo sa v zdravom vzťahu nedeje, je to, že nás to spochybňuje. Že my sa potom necítime isto sami niekam ísť alebo a vystúpiť a prejavovať sa prirodzene, ale neustále pochybujeme o sebe, o tom, čo sme mali urobiť. Ak vás táto téma zaujíma viac, pozrite si aj ďalšie video, v ktorom hovorím o typoch gaslighterov, z čoho môžete potom si vybrať vlastne to, ako, tak podrobnejšie, ako ten gaslighting funguje a ako vás môže ovplyvňovať. Ak by ste sa chceli rozprávať o tom, čo sa vo vašom partnerskom vzťahu deje, alebo si potrebovali ujasniť, čo sa deje, či vo vzťahu zostávať, alebo zo vzťahu odísť, kde vlastne sa pohybujete a máte pocit, že som pre vás tou správnou, bezpečnou osobou, tak sa mi kľudne ozvite. Napíšte mi e-mail na info@katka.jurdikova.sk alebo sa mi ozvite cez Facebook uzdravujúce prijatie. A ak sa vám toto video páčilo, dajte like, dajte odber, aby ste boli informovaní o ďalších podobných videách na tieto témy. Opatrujte sa.